zoberieme čistú, kde nakrájame cibulku. Tandoori. Opa. Stala sa medzičasom aj takáto vec, že som na titulke novín, to sa mi ešte nikdy predtým nestalo. Ivo, koľko ti písali tie hodinky kalórií? No presne 3960. To je moc veľký deficit. Musíme to dohnať. Ste v rádiu, keby ste chceli vedieť. Vraj by mali byť lepšie tieto s arašidovou náplňou. No ak máš rád arašidové maslo, tak je to dobré veľmi. Mal si to už? No je to ako horálka klasická. Ako keby si mal z mliečka soli v tom. Je dobré. Všimli si? Večerných 10 km je doma. Konečne môžem svoje telo znova používať. Po zhyboch v Lučenci som bol 2 dni paralizovaný. Tieto dni sú dosť intenzívne, čo sa týka tréningov, ale je skvelý pocit, ako tá vytrvalosť rastie. Teraz, keď sa bavíme napríklad o tom behaní, tých 10 km už ani neviem, ako tam vchádza. Rozmýšľam, či sme sa vôbec bavili o tom, prečo som si zvolil naháňať také crazy cieľa, ako je polmaratón, maratón. Prejdem cez cestu. Možno ste sa hrávali Need for Speed. A teraz máte svoje auto. Predstavte si to ako auto, ktoré tuningujete. A môžete ho vytuningovať zvonku. Krídla, nálepky, farba, podsvietenie, spoilery, kolesa. Keď si dáte na tom záležať, tak to auto fakt môže vyzerať skvelé a môže pútať pozornosť. No ten motor vnútri nemusí byť taký silný. Chápeš, kam tým mierim? A teraz si predstav, že tam máš nejakých 6 valec alebo 8 valec, ktorý to dokáže potiahnuť. Jo. O to tu ide, preto Hybrid Athlete, preto spájam tie silové tréningy s behom, nielen silné, ale aj zdravé telo, ktoré tu budeme mať dlho, ktoré budeš vedieť používať dlho a budeš sa tešiť z možností, ktoré ti ponúka, rozumieš? Nielen dobre vyzerať, aj to, ale hlavne sa dobre cítiť. V tomto čase sa beží lepšie, než keď bolo leto. Teda aspoň mne. Neviem, ako ste na tom vy. Mne sa dýcha lepšie, nepraží na vás a ste fresh. Máte viac energie. Dajme takú malú diskusiu. Vlog je aj o pocitoch a možno keď to rozdiskutujeme dole do komentára, tak si uvedomíte niečo, čo vás posunie k vašej lepšej verzii. Točím pre vás tieto videá a dávam ich na Instagram a na YouTube, ale ja sám sa snažím byť v tom priestore čo najmenej. To ide spúknuť sviečky. Toľko ľudí, čo tam dneska takto na vás skočia rôznymi fintami, sa snažia chytiť vašu pozornosť a míňať váš čas. Vážim si svoj čas a mali by ste si vážiť aj vy ten svoj. Nemusíte robiť veci tak, ako ich robia všetci. Som si vedomý, že pracujem tvrdo, tvrdšie než mnoho ľudí a či je to správne alebo nesprávne, tak to fakt nemám šajnu. Viem vám však povedať, čo to do môjho života prináša a ako sa cítim a cítim sa vďaka tomu, že športujem, že som aktívny, že žijem zdravšie, že sa strietam s ľuďmi vonku. Ďaleko lepšie. Kľudne cvič. To točí? 106. Dropset ty si myslel, ale... Vieš čo, úplne klaster, že máš ešte z dropsetu dropset? Vieš čo, teraz mám taký špeciálny protokol. V tých zvyšných troch máš ako keby zvyšné partie, plus ešte sú tam dáko ruky mierne líznuté. 4, 5. Ale zapájaš viac menej aj stred tela, aj core. Poď. Cliffhanger. Kokos, no, naozaj. Predstav si, že visíš z útesu a tvoj život je v tvojej ruke, doslova.
Pozor, aby si neotrhol tú konštrukciu. Reálne som myslel, že si idem rozbiť hubu. Takže posledné. Poď. Čo vravíš? Dal si aj pumpu dáku pred tréningom? Arginín som mal len a kreatín. Kreatín si dávam len, akože nie na pumpu, ale ten istý čas vždy v dni. Ty si dával niečo? Vieš, ja mám iba kreatín užívam momentálne s proťákom, čiže... Ale kreatín asi dávam po cvičení väčšinou len. Áno. Hej. No, monohydrát berieš, či nejaký iný? No monohydrát, klasiku. Tam nemáš čo moc špekulovať, vieš. Stále hovorím všetkým. Ako vyzločíš to tričko potom? Rozstrihnem. Monohydrát. Majú ho aj na recepcii hore. Hej. Ty máš dlhšie ruky než ja. Teraz to vidím, že tá páka ti lepšie vychádza. Ale zase o to náročnejšie to máš. Zase má to aj nevýhodu, vieš, že čím dlhšia páka, tým dlhšia dráha pohybu, tým dlhšia dráha pohybu. Oproti menšiemu človeku s kratšími rukami tie váhy nedáš také veľké, vieš. To nie je no, ale zase na kickboxe mi tie ruky chýbajú, tam by som ich docenil, keby boli dlhšie. Super, to je ono. Toto chceme. Dobre, tebe priložíme, Paťo, 2,5 asi na stranu, však. Ty si odcvičíš stále s ľahšou a mne tam stále hodíš tú tápku. Tieto trénerské stratégie, to je nenápadné. Poď ešte, zaber. To je ono. Jedna, záber, ideš si ju sám, dáš si ju sám a zhadzujeme. Perfektne. Ideš najprv jednu ruku celú a potom druhú ruku celú. Hej, to ideš úplne do vyčerpania, ako keby. Si pravák či ľavák? Ľavák. Ľaváci sú výnimoční ľudia. To hovorím preto, lebo som ľavák. Takže sme dvaja. Možno nás je viac, ale tu sme obaja, hej v tom. Ale právu mám silnejšiu v gyme. Ja zase ľavú. A dobrý tréning tricepsu ti zväčší ruku tak 3-krát. Hej, na pol hodinu. Na pol hodinu v naturálnom svete. Top, poď. Doraz to. Oddychni si zo minútku a pôjdeme ešte druhú ruku. Také tempo bude 3:01, hej, čiže 3 sekundy bude tá excentrická fáza, čiže také kontrolované. Chuťovka. Z tricepsu sa stala tá kôpka niečoho, čo ti tam zavadzia, čo nevieš už ovládať. Poznáš ten pocit. Je taká neforemná hmota, vieš. 29 tinted profile describes nice child. As he sits here drunk alone on a Sunday night. Fantázia. Urobil som chybu. Kamož mi poslal jedno video na TikToku, ako je teraz tá kauza, neviem, či to sledujete, Puff Diddy a obvinenia smerom na ňo, že teda tie party, čo robil, aké orgie a zneužíval tam deti a podobne. No a mne kamož poslal toto video na TikToku, aby som si to pozrel a teraz mám plný TikTok len hollywoodských kauz, kto s kým, kde, prečo a ako. Preto to nerád chodím na TikTok všeobecne. Lebo jedno video, druhé video, tretie video a pol hodina v prdeli, ani nevieš ako. Každopádne, sledujete to? Čo sa deje? Čo si o tom myslíte? Väčšinou pijem Nespresso kávu, pokiaľ ide o kvalitnú kávu. A keď chcem len niečo, čo chutí ako káva a nepotrebujem tým kofeín, pijem Nesku, čo není bohviaká kvalita pravdepodobne, ale som na to z detstva zvyknutý. Volali sme to, že Starkého káva. Moje pocity pred maratónom sú po polmaratóne už lepšie. Mám stres prirodzene, ako z novej veci. Ešte som nebežal takú dlhú vzdialenosť, no zároveň sa veľmi teším, pretože za posledné 3 mesiace som nabehal skoro 600 km. Rôzne vzdialenosti. Najväčšia na jedenkrát bola zatiaľ 36. Sú to 3 mesiace a keď som sa bavil s profesionálnymi bežcami, že by som chcel odbehnúť maratón,
napriek tomu, že behám len tak krátko, tak mi hovorili, že to je veľmi odvážny nápad. A že bežci, ktorí už behajú nejaký čas, trochu mlieka, sa pripravujú na maratón aj 4-5 mesiacov. 42 km je fakt diaľka. Ja neviem, či viete ten príbeh, ako maratón vznikol a že týpek, čo dobehol do mesta maratón, vlastne oznámiť tú výhru po bitke, po vojne, tak vlastne hneď ako dobehol a povedal, že vyhrali, tak skolaboval a zomrel. Jo, aby som sa vrátil k tým pocitom, aké teraz mám, k tým, že je to prvý maratón a systematicky behám asi 3 mesiace, tak tie pocity sú veľmi zmiešané. Sa veľmi teším, na druhú stranu mám aj trochu strach. Tí, čo ma sledujete na Instagram, tak poslednú dobu tam hádžem také tie karusely s fotkami, aby ste mali nejakú real-time predstavu, ako sa dvíha moja výkonnosť, časy. Tento progres je super, no nemám veľké oči a absolútne som nohami na zemi. Ešte do maratónu, ktorý je od teraz o 10 dní, určite vyjde vlog, kde by som vám chcel viac povedať k tým tempám a ako to asi plánujem spraviť pre prípad, že čerpáte z mojich videí inšpiráciu a pripravujete sa tiež na nejakú podobnú výzvu. To je lepšie. Ideme si spraviť moje asi najčastejšie risotto, ktoré máte raz, dva hotové. Sledujte. Budeme potrebovať hrniec, v ktorom budeme variť ryžu. Pánvicu s vodou, v ktorej rozmrazíme zeleninu. Jasminová ryža. Kým sa nám varí ryža a rozmrazuje zelenina, tak si pripravíme bielkoviny, a.k.a. mäso. Toto risotto, uvidíte, máte hotové fakt za pár minút a je, ja používam špeciálne indické korene. Vy, ak nemáte, tak si to môžete okoreniť čímkoľvek iným, podľa chuti, kari, chili, to už je na vás. Tandoori. Opa. Budeme potrebovať ešte cesnak. Najhoršie je, keď varíte hladný, čo sa mi deje práve teraz. Čistíme si mäso. Nedávno sme v partii mali akurát takú diskusiu, koho baví variť. Moja skúsenosť s varením je taká, že si to veľmi užívam, relaxujem a dávam si popri tom dokopy myšlienky. Neviem, či to máte tak aj vy, je to skrátka pre mňa relax. Ľudí často udivuje, ako krájam mäso, lebo vždy to krájam na takéto frankfurtce, ktoré, keď povedzte sami, keď zahryznete do takého kusu mäsa versus takého tenučkého, chrunkavého, opraženého mäska, je to rozdiel, nie? Máme zeleninku pripravenú. Vidíme orezky. Na pánvicu pôjde gíčko, prepustené maslo. Živočíšny tuk. Očistíme ten cesnak. Zvyknem dať 3 veľké strúčiky, teraz mám taký menší cesnak, takže dám 4. OK. Gíčko dáme na oheň. Potom spracíme. Nech máme miesto. Prepučíme ten cesnak. Posolíme čierne korene. Túto dosku do riadu. Zoberieme čistú, kde nakrájame cibulku. Najlepšie čistým nožikom, tento je od mesa. Rýži chýba tak minútka, 2. Meso... Výborne to tu vonia. Ide zelenina. Zlejem rýžu, ale nie celkom, nechám trochu vody, aby sa nám tie chuťaj teraz takto krásne
mohli spoliť v tej šťave. Opäť posolíme a teraz prichádza čas na to korenie. Neviem, či máte radi indickú kuchyňu. Indická kuchyňa je dosť spicy, je dosť pikantná. Aj toto korenie, pre tých, čo tandoori nepoznajú, je jemne také pikantné. Toto konkrétne mám donesené originál z Indie. Originál koreniny nenahradia tie v našich klasických potravinách, aj keď priblížia sa, áno, ale tie originál miešam, kým sa neodparí voda. OK. Voilà, chutné risotto, plné bielkovín, komplexných sacharidov je na svete. A ešte mám takto čili vločky, tie mám zase z Turecka. Narobil som si tu trochu bordel, ale ten sprácem potom. Teraz som fakt hladný, idem jesť. Čo sa dá poblesk? Ja nechcem blesk. Jednej veci ma beh poslednú dobu fakt učí a to je, že keď sa deje toho veľa, mal som tendenciu hovoriť, pracuje sa na mnohých veciach, alebo sorry, teraz mám hlavu úplne inde, nemám čas. A to sú presne tie slová, ktoré keď vyslovíte v nejakej konverzácii, tak vy sa sami zbytočne uvádzate do takého tlaku, že nestíhate, ak mi rozumiete. A povedzme si úprimne, kto nemá toho veľa. Pretože ja možno kariérne pracujem na rôznych projektoch, to neznamená, že moje povinnosti sú výnimočnejšie oproti človeku, ktorý zvláda cvičiť popri tom, ako zvláda napríklad výchovu detí. Neviem, či ste si všimli, no moje videá poslednú dobu sú číslované. 1, 2, 3, 4, 5. O čo mi ide je, že je to nejak dokumentované, aby ste videli ten vývoj a keď tie výkony sa postupne zlepšujú, tak vy si viete spätne pozrieť tie videá, že viedla k tomu nejaká cesta, nejaké tréningy, nejaká strava, nejaká evolúcia a vy si takto z toho môžete brať tie konkrétne kroky. A OK, máme tu epizódu 5, takú uvoľnenejšiu a mám v pláne vám povedať o niektorých novinkách. Vám pustím do pozadia video z pobytu, čo je veľmi tematické, lebo týmto momentom sú pre vás pustené 2 nové jesenné termíny Hybrid Athlete Campu. Letný Hybrid Athlete Camp sa vám veľmi páčil a pýtali ste sa, či ešte niečo také podobné bude. Dali sme hlavy dokopy na penzióne a vytvorili sme pre vás 2 nové jesenné víkendové pobyty, kde strávite celý deň so mnou ako hybrid athlete. Ráno si pôjdeme spolu zabehať, tak ako zvyknem behať ja. Naraňajkujeme sa spolu, dáme si prednášku, dáme si stretching, dáme si tréning v gyme. Odovzdám vám čo najviac tipov, ktoré si budete môcť odniesť do tých ďalších dní a hlavne si to celé budete môcť vyskúšať na vlastnej koži. Je to na Liptove, na jeseň, v rovnakom penzióne, ako sledujete, wellness jedlo, fakt dobré jedlo a hlavne noví kamoši, ktorí na sebe makajú. To je proste najlepší pocit, keď ste v nejakej komunite ľudí, ktorí radi na sebe makajú. To vám dodá tonu motivácie a verím, stalo sa to aj na tom prvom kempe, že takto nadviažete priateľstva, ktoré trvajú aj po takejto akcii. Sú 2 termíny, jeden v októbri a jeden v novembri. Neviem, ktorý vám pasuje viac, no dôležitá info je, že tieto Hybrid Athlete Campy budú limitované pre 24 účastníkov, aby to bolo intenzívnejšie a dokázali sme sa aj spoznať medzi sebou, rozprávať a vytvoriť tie priateľstvá. Takže ak vás oslovuje, čo ste práve počuli, tak dajte vedieť kamošom, môžete prísť sami, alebo aj celá partia. Máte na výber rôzne izby, rôzne apartmány. Neváhajte dlho, aby vám to niekto nevyfúkol, lebo do konca roka už podobné akcie pravdepodobne nebudú. A všetko podstatné už dole na linku pod videom. Stala sa medzičasom aj takáto vec, že som na titulke novín, to sa mi ešte nikdy predtým nestalo. A je to zvláštny pocit čítať o sebe, ako sa z dedinského futbalistu stal influencer. Rodáka z Liptova sleduje na internete vyše 100 000 ľudí. Čo ja teraz vidím je, že 100 000 ľudí sleduje a zaujíma pohyb a zdravý životný štýl. A za to som fakt rád, ešte keď to dostáva aj priestor v takýchto mainstreamoch, ako sú noviny, rádio alebo telky. Crazy, keď si pretočím tie roky dozadu a predstavím si, ako celá tá cesta začínala. A mám skvelý pocit, lebo boli sme na akcii v Lučenci,
to ste videli, je fakt topka. Koľko ľudí, koľko mákačov sa spojilo pre jednu vec, pre jeden cieľ. Všetci si tam vydrali tie ruky, úplne sa zničili a len krátko sa k tomu vrátim, že patrí môj obrovský rešpekt každému, kto sa zúčastnil tejto akcie. Bola tam fantastická atmosféra, pozrite si kľudne video dozadu. 4 minúta, pauza 4, poďme, hop. Poďme, hop, poďme. Jo, wellness, ktorý ste videli na začiatku videa, je wellness, ktorý budete mať aj vy na pobyte potom. Pre tréningovky nepoužívam pred každým silovým tréningom aktuálne. Používam ich, keď ma čaká ťažký silový tréning. Napríklad ako teraz, 2 veľké partie, chrbát a prsia. Sú obdobia v roku, kedy som viac zameraný na ciele, moja disciplína je väčšia než obvykle. Vtedy toho voľného času na rodinku, na kamošov, na zábavu nemám až toľko, ale nevadí mi to, pretože viem, že po takomto období, keď splním nejaké ciele, príde zase trochu voľnejšie obdobie, kedy stiahnem nohu z plynu a toho priestoru na zábavu je vtedy zase trochu viac. Všeobecnosti som veľmi ambiciózny, cieľavedomý, neviem ako to máte vy. Mám rád ten pocit, keď napredujem v rôznych oblastiach, ktoré nemusí byť len fitness, aby mi rástli svaly, ale keď sa mi darí aj kariérne, zdravotne, alebo spoznávať nových kamošov, spoznávať nové miesta, zbierať nové zážitky. Mám rád, keď to má v živote nejaký takýto posun všeobecný a som si hlavne vedomý, že to nepríde k nohám samé. Ak máš aj sny, tak vieš, ako to funguje. Nedostaneš niečo, prečo si nepracoval. Som si dal toho nejak veľa. Problém veľkých pier a behania v každom počasí teraz. Ešte sa mi páči jeden citát. Priemerná sná ti nadpriemerné výsledky neprinesie. Nechcem, aby ste si mysleli, že toto sú motivačné keci z Pinterestu, ale väčšinou, keď mám takéto obdobie, kedy mám stanovené ciele a makám voči nim, tak môj fokus je sharp. Asi prirodzene. Na tej ceste zažívaš všetky tie veci, ktoré ťa posilňujú, robia ten život takým šťavnatým, teba robia silnejším a tam rastieš, kde inde.